Láskavý deň ponúka svoje energie. A slnko dáva životodárnu silu do tvojho tela, žena. Ponúka ti obnovenie, výživu. Harmonizuje celé naše telo. S nádychom sa spojí so svojou prvotnou bunkou a pošli svoje pozitívne svetelné obrazy do budúcnosti, do prítomnosti a do minulosti a tak ich uzemni do matičky Zeme. Spojenie s prvotnou bunkou, s nádychom, s výdychom pošli do budúcnosti, s nádychom do prítomnosti a s výdychom do minulosti a prepoj a uzemni s matičkou Zeme. Rozprestri svoje krídla a žiar. Vytvor si svoj kruh života, kde sa cítiš v bezpečí, kde si ty sama sebou, svojou sebavedomou ženou. Tento kruh je kruhom určenia tvojich hraníc. A tvoja mužská časť tam patrí, tak ako aj ženská. Ženský a mužský kruh sa spájajú v jednotu, v celok a vytvárajú teba. Týmto kruhom si určuješ svoje hranice, svoj osobný bezpečný priestor, kde ty sama rozhoduješ, kto do ňoho vstúpi a kto ostáva za hranicou tohto priestoru. Od kolesa rodu do zrodu srdcom svojim zjednocujem seme rodov rôznych po večnom kruhu života a roztáčam svoju životnú silu cez vreteno života a spájam sa s priestorom, so svetom, s každým v láskavom spočinutí. Naberám životnú silu a prepájam slnko a nebesia. Spájam sa so žiarivou energiou slnka, matičky Zeme a prepájam ju cez seba po svetnom Kristovom spojení tu a teraz. Tak dýcham a žijem. Žiarím a svietim. A odpočívam, spojená so sebou a dávam si právo oddychovať a nasávať a vyživovať svoje telo blahodárnou energiou. Nech je tento deň dňom naplneným pokoja, šťastia, harmonie, krásy. Nech moja ženská energia svieti a lieči tento svet. Nech všetky kvety, rastliny, zem sú jednotou a cez moje telo nech prúdi táto sila vo mne vždy a všade. Tak nech sa stane.